V rukách automatizácie. Podcast Loxon. Dobrý deň, vítam vás pri prvej časti podcastu V rukách automatizácie. Dnes tu máme hostia pána Milana Jarása, ktorý sa venuje auditom a energetickej efektívnosti. Pán Jarás, dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Pán Jarás, tak na úvod, môžete sa nám nejako predstaviť, máte určite bohaté skúsenosti v oblasti energetiky, riadenia spotreby. Ako ste sa k tomuto vôbec dostali a čo boli také vaše začiatky? Možno by to bolo dlhé rozprávanie, ale začnem tak stručnejšie od začiatku. V podstate bola to moja profesia, ktorú som si sám zvolil pôvodne na Vysokej škole elektrotechnickej, vtedy to bola tzv. Fakulta elektrotechniky, kde teda vlastne energetika bola jedným študijným odborom a vlastne tam som sa venoval výrobe a rozvodu elektrickej energie. To bola taká špecializácia, ktorá potom vlastne prešla aj do štúdia v oblasti doktorantúry alebo ašpirantúry, vtedy sa to volalo. A vtedy som vlastne týmto energetickým systémom sa venoval do hĺbky. A potom som prešiel vlastne do praxe, kde teda som prešiel takými podnikmi, ako je Západoslovenská energetika, alebo vtedy to bola ešte štátny podnik, teraz už samozrejme to je akciovka. Potom boli také rozličné aj súkromné firmy, ako napríklad Siemens, ako napríklad Schneider Electric. A myslím, že to by bolo zaujímavé o tom aj detailnejšie hovoriť, ale jednoducho to len hovorí o tom, teda, že som sa venoval tej energetike od časti výrobných zdrojov až po rozvodné systémy. Čiže dokonca som sa zúčastňoval na výstavbe alebo príprave výstavby bratislavského paroplynu, ktorý bol ako prvý paroplynový zdroj na Slovensku, takéhoto výkonu. A potom som prešiel pozvolne k okolo roku 1000, alebo teda 2000 približne na obnoviteľné zdroje a na energetickú efektívnosť, ktorá vlastne potom sa stala mojou ako hlavnou činnosťou a potom v úlohe energetického auditora v podstate od roku 2000 a v roku 2010 som založil spoločnosť, ktorá sa zaoberá práve energetickým poradenstvom a energetickými auditmi a teda všeobecne energetickou efektívnosťou. No a v súčasnosti teda hlavnou náplňou tej firmy a našich kolegov je vlastne hodnotenie inštalácií, hlavne obnoviteľných zdrojov, z ktorých najviac momentálne je preferovaný fotovoltický zdroj alebo fotovoltické zdroje. Presne tak, a to je tá téma, o ktorej by sme sa mohli teda porozprávať. Fotovoltika na Slovensku. Ako to teda dneska je s tou fotovoltikou? Ak niekto chce na strechu fotovoltiku, aké sú najčastejšie technické a tie legislatívne prekážky, ktoré musí riešiť? Áno, je to veľmi teda aktuálna téma, samozrejme už teda nie len tento rok, ale aj minulé roky, ale v súčasnosti to nadobudlo trošku možno väčší rozmer v tom, že pribudlo veľa aj malých inštalácií, čiže nie len veľké fotovoltiky, ale tak ako v 2010 bežali najmä tie veľké fotovoltiky. To bol tzv. Ten solárny boom. Potom nastalo také obdobie útlmu a na rodinných domoch sa to začalo rozvíjať až v podstate nedávnom období, kedy sa vlastne zaviedli aj dotačné programy, ktoré tieto vlastne inštalácie podporujú a tým pádom nastal aj rozmach v tejto oblasti do tých 10 kW inštalovaného výkonu. No a tu sa vlastne došlo k tomu, že vlastne tých inštalácií za posledných 5 rokov pribudlo na Slovensku okolo 40 až 50 tisíc. Tak to je slušný počet. S tým teda, že sa aj ceny technológií znížili. Aj to bol ďalší motivátor k tomu, že sa to nejakým spôsobom rozbehlo. Čiže ceny panelov, ceny striedačov a všetkých tých aj inštalácií išli dole. Čiže sme sa dostali pod hodnotu 1000 eur na inštalovaný kilowatt peak. No a tá hodnota sa stále znižuje. No a samozrejme, jak som spomínal, tá dotačná politika tak najviac pomohla zelená domácnostiam, ktorá vlastne aj v súčasnosti ešte ponúka dotáciu na inštaláciu. Ale tá dotácia je niekedy závislá aj od existujúcej spotreby.
čo vždy nevyjadruje tú realitu do budúcnosti. To znamená, väčšinou sa po inštalácii fotovoltiky štruktúra spotreby mení a je potrebné tam potom nejakým spôsobom to celé prehodnotiť. S akými najčastejšími chybami sa vy stretávate pri tých inštaláciách tej fotovoltiky? Sú to také, ktoré znižujú prínos alebo spôsobujú nejaké problémy potom neskôr? Áno, no samozrejme tým nárastom dopytu po inštalácii takýchto, teraz hovorím o tých menších zdrojoch, do tých 10 kW, už sa to ale premenovalo v podstate, alebo posunula sa tá hranica malého zdroja už až na 50 kW podľa novej legislatívy. Ale pre rodinné domy bohate teda postačuje ten výkon tých 10 kW. A tie chyby sa práve začínajú pri tej samotnej prvej montáži, respektíve ešte aj pred montážou pri tom návrhu, pri voľbe dodávateľa. Hej? Lebo tým, že vznikol dopyt, vzniklo aj veľa firiem, ktoré ponúkali inštaláciu takýchto zariadení a je možné, že sa medzi nimi sem tam našli aj takí, ktorí to teda neurobili v takej kvalite, ako mali. Aj keď teda snaha bola mať vždy vyškoleného inštalatéra, ktorý zodpovedá tým podmienkam, ktoré stanovovali tie legislatívne požiadavky. Ale napriek tomu niektoré inštalácie mali chyby, čo sa týka jednak uloženia káblov, montáže panelov a tak ďalej. Čiže hlavne tá protipožiarna ochrana, tá, ktorá ani legislatívne nebola dostatočne ešte pripravená, tak spôsobí potom aj niektoré problémy v tejto oblasti. Môže spôsobiť. No teraz napríklad som sa dočítal v novinách, že boli nejaké 2 požiare nedávno v Nitre, možno v Dunajskej Strede, fotovoltických elektrární. Čím si to vysvetľujete teda? Sú nejaké teda aj riziká s tou fotovoltikou, alebo? Určite, že základom je kvalitná montáž. Pri kvalitnej montáži a dodržaní už dneska pomerne dobre rozpracovaných tých požiadaviek protipožiarnych, pokiaľ sa tieto splnia, tak to riziko takého požiaru napríklad je minimálne. Ale samozrejme mnohé elektrárne boli vybudované v nejakom skoršom termíne, dávnejšie, keď sa ešte tieto požiadavky tak nekontrolovali, ani neboli nejaké, tak by som povedal, vyjasnené. A vtedy vlastne mohli nastať chyby pri montáži, napríklad, že sa kládli káble na nevhodnej trase, na nevhodnom materiáli, ktorý môže byť horlavý a tak ďalej, pri poškodení izolácie alebo prehriatí izolácie pri napríklad nejakých záťažových prúdoch mohla nastať skrat. Hej? Čiže tomuto sa dá zabezpečiť, alebo tomuto sa dá ochrániť určitými opatreniami, ale pokiaľ sa to nejak nebralo do úvahy v minulosti, tak treba vlastne tie staršie, hlavne tie staršie inštalácie preveriť, či sú tieto požiarne, ochranné a bezpečnostné podmienky, či sú splnené. Čiže treba dodatočne urobiť nejaké opatrenia pre tie staršie inštalácie. Tie novšie inštalácie by to už mali spĺňať. Tak tu nadviažem na túto otázku aj touto, vlastne, či má zmysel investovať do tej fotovoltiky a batérií aj v tých starších budovách. Čo si myslíte? No určite zvážiť inštaláciu. Áno, a dokonca v rámci energetických auditov, ak sa robia audity budovy napríklad, pre podniky sú napríklad povinné takéto audity, kde sa vlastne celý podnik hodnotí z hľadiska energetickej efektívnosti a tam sa hodnotia jednotlivé budovy, tak tam je povinnosť zistiť, aj auditor to vlastne má nejakým spôsobom preveriť, či sa dajú použiť obnoviteľné zdroje energie. Čiže dokonca zo zákona to vyplýva auditorovi, že má posúdiť, do akej miery sa dajú využiť. Či už na budovách, alebo priamo v prevádzkach, alebo v nejakých halách, a tak ďalej. Čiže väčšinou, keď spracovávame energetický audit pre podnik, tak vždy takéto riešenie tam hľadáme. A keď sa nájde taká možnosť, a väčšinou sa nájde, tak to tam aj navrhujeme. Čiže dávame to ako opatrenie. Aj keď sa to nechápe ako nový zdroj, ako úsporné opatrenie, chápe sa to ako zdroj energie, ktorý teda je výhodnejší aj z hľadiska ceny, to znamená výrobnej ceny, a aj z hľadiska ekológie, čo je tiež dneska dosť závažná
záväzné kritérium, hlavne veľké firmy, ktoré teraz vlastne začínajú si sledovať vlastne aj iné parametre ako len kapacitu výroby a cenu produktov, ale majú požiadavky tzv. ESG certifikáty, musia vlastne vykazovať, do akej miery majú veľkú uhlíkovú stopu a tam samozrejme tie obnoviteľné zdroje im riešia dosť vážne ich problém. Čiže tým pádom môžu vykázať zníženie uhlíkovej stopy, zlepšenie kvality životného prostredia a vlastne veľa týchto parametrov z tých certifikátov si vedia týmto spôsobom vyriešiť. Dobre, tak poďme troška ďalej. Poďme na tému smart systémy a vlastne fotovoltika. Ako vlastne vy vnímate tú kombináciu fotovoltiky so systémami automatizácie, ako napríklad je Loxon? Vidíte už dnes konkrétne výhody alebo reálne prínosy týchto systémov v praxi? No, automatizácia a moderné technológie pre výrobu energie, ako sú napríklad obnoviteľné zdroje energie, veľmi úzko súvisia, pretože tieto nové zdroje, hlavne teda tieto obnoviteľné zdroje, si vyžadujú inteligentné nielen meranie, ale aj inteligentné riadenie. Čiže to je v podstate automatizácia, ale je vlastne zameraná na také riešenia, ktoré sú v podstate online a sú v podstate užívateľsky veľmi prístupné. To znamená, že nie je to taká tá automatizácia nejakých veľkých výrobných podnikov, ale sú to inteligentné systémy, ktoré dokážu obsluhovať aj laici, aj ľudia, ktorí nie sú nejakou elektrotechnickou kvalifikáciou. A tým pádom sa dostáva vlastne tá automatizácia nebadane medzi bežných ľudí, ktorí užívajú tieto systémy. No a ani si neuvedomujú, že bez tej automatizácie vlastne to nefunguje. To znamená, že sú tým pádom zaškolení, nejakým spôsobom sa dostávajú vlastne do tej automatizácie automaticky, že to znamená, že začínajú používať tie systémy, lebo sú nevyhnuté. Tak ako teraz používame mobily, hej, a už to vie ovládať v podstate aj dieťa, takže a pritom nemá nejaké špeciálne vzdelanie v tomto smere, tak takisto aj títo pracovníci v oblasti energetiky napríklad, alebo užívateľia energie ako užívateľia domov, bytov a tak ďalej, majú možnosť teda využívať inteligentné systémy na to, aby si jednak znížili svoju spotrebu, jednak mali prehľad o svojej spotrebe, o ktorej doteraz veľa nevedeli. A hlavne teda, ako náhle si nainštalujú napríklad obnoviteľný zdroj na napríklad rodinný dom, tak dostávajú vlastne v dispozícii inteligentný systém, väčšinou na mobilnom zariadení, kde teda okrem toho, že vidia vlastnú výrobu, koľko vyrábajú v tej vlastnej fotovoltike, prípadne ak majú akumuláciu, koľko akumulujú z tej energie, koľko dodávajú do siete. A je tam potom ešte ďalšia informácia, veľmi dôležitá, ktorú doteraz nemali, aká je vlastne spotreba ich domácnosti. To znamená ale online v čase, v prípade v nejakých intervaloch, v prípade nejaký priebeh spotreby, čo im dáva vlastne spätnú väzbu k tomu, ako hospodária s energiou. Takže tým pádom vedia robiť okamžité opatrenia, čo je z hľadiska efektívnosti veľmi dôležitý posun. V podstate áno, naša riadiaca jednotka Miniserver sa o to všetko vie postarať a samozrejme k tomu je aj tá aplikácia. A presne preto to dáva zmysel používať tieto smart systémy. A máme tu aj otázku, čo pomáha zvyšovať tú efektivitu, spotrebu, špičky alebo nejakú proste, čo všetko pomáha k tomu, aby sme tú spotrebu znížili. No, to sme aj spomenuli. Začína to práve tým, teda, že inštaláciou obnoviteľného zdroja, že si dobre premyslíme, teda, že ju správne v prvom rade navrhneme, že teda, aby zodpovedala tá inštalovaná kapacita alebo výkon tomu, čo naozaj potrebujeme. Aby sme nemali zbytočne veľký zdroj energie na malú spotrebu, alebo opačne na veľkú spotrebu malý zdroj energie. Takže tam treba v tom návrhu už na začiatku, keď sa človek rozhoduje, či si nainštaluje obnoviteľný zdroj alebo fotovoltiku, tak aby to bol správne navrhnutý ten zdroj.
A po druhej sú tie možnosti potom, ako náhle sa nainštaluje také zariadenie, pribúda nám tam inteligencia už na začiatku, to znamená pri meraní elektriny, kde sa vlastne automaticky musia nainštalovať, a to inštaluje vlastne distribučná spoločnosť, inštaluje inteligentný elektromer, ktorý teda už poskytuje obojstrannú informáciu, to znamená informáciu nielen o spotrebe, ale aj o tej výrobe, čiže obojsmerne nám dáva a v online čase, čo doteraz sme nemali. Tak to som spomínal, že to je úplne, by som povedal, v tejto oblasti revolúcia. Možno si to niekto neuvedomuje, ale je to dosť závažná zmena v tom, že získavate prehľad nielen o vlastnej výrobe, ale aj o vlastnej spotrebe. Takže to sú presne tie veci, ktoré poskytujeme aj my a máme kopec spokojných tých zákazníkov, ktorí si toto veľmi pochvaľujú. Tak ja by som prešiel možno ďalej k jednej ďalšej téme a to je komunitná energetika na Slovensku a legislatíva. Áno. To možno, že... Áno, môžem. Slovenská legislatíva už tú komunitnú energetiku rieši. Tak aký je aktuálny stav, čo sa týka firiem a možno aj čo sa týka domácnosti? Ja by som tak nadviazal na to, čo som hovoril, že odkiaľ sa to vlastne vzalo, tá komunitná energetika, pretože vlastne energetika tu vždy nejaká boli tu aj nejaké distribučné systémy, vlastné rozvodné alebo tzv. Miestne distribučné a neviem čo všetko možného takéhoto, alebo lokálne zdroje, aj takéto nové témy zrazu, alebo nové názvy sa tu objavujú a komunitná energia je takisto, alebo energetika je jeden z nich, tých nových pojmov, ktorí teda nie všetci možno chápu, o čo ide. Takže ja len tak krátko, že v podstate ide o to, že vieme si vlastne tú energiu, ktorú nejak vyprodukujeme, hej, vieme si ju nejakým spôsobom vzájomne odovzdávať. Doteraz v minulosti možno si pamätáme, že jediný, kto vedel nám dodávať energiu, bola jedna spoločnosť a viac nikto. Teraz si tú energiu môžeme vlastne vzájomne odovzdávať, zdieľať, šerovať, alebo ako sa dá nazvať, rozličným spôsobom, bez toho, aby sme mali na to nejakú špeciálnu licenciu pre výrobu energie. Čiže nemusia to robiť len nejaké špecializované energetické firmy. Ale pokiaľ splníme určité podmienky toho energetického spoločenstva a založíme si ho, tak môžeme v rámci tohto energetického spoločenstva si tú energiu vlastne zdieľať. A môžeme si vlastne z objektov, ktoré majú prebytky elektrickej energie, prenášať túto energiu do objektov, ktoré majú nedostatok tejto energie alebo nemajú výrobný zdroj a musia za relatívne drahšie poplatky kupovať elektrickú energiu. Čiže celé to vlastne vedie k tomu, že sa zefektívni celková výroba a spotreba v rámci nejakého spoločenstva, subjektov, ktoré sa do toho zapoja. A vlastne v sume im výjdu im nižšie náklady na energie. Dobre, a poznáte aj nejaké také príklady z praxe, s ktorými ste sa nedávno stretli, alebo čo je také najviac na Slovensku aktuálne? Čo rezonuje? Tak je ich pomerne už veľa, takýchto príkladov. Existuje už aj také združenie komunitných spoločností. Konkrétne poznám aj zakladateľa takejto spoločnosti a tých príkladov konkrétnych je veľa. Ja len tak viem všeobecne skôr povedať teraz, že vlastne zmyslom toho celého je napríklad v obci existuje škola, ktorá dostane dotáciu práve na výstavbu fotovoltiky a nainštaluje si takúto fotovoltiku na pomerne veľkých strechách, pretože tie školy mávajú pomerne slušné plochy tých striech. No a ten výkon, samozrejme, pokiaľ je školský rok, tak sa čiastočne spotrebuje, ale nie vždy úplne všetok. A v lete, keď sú prázdniny, tak tá elektrická energia jednoducho ide len do siete a bez nejakého veľkého využitia, čo je na škodu, lebo tým pádom dá sa povedať, že investícia sa v tomto období potom nevracia a vtedy vlastne starosta takej obce, ktorý teda spravuje tú školu, alebo VUC, ktorý má na starosti túto školu, premýšľa, ako túto energiu vlastne využiť pre vlastné objekty a v rámci vlastnej nejakej komunity, alebo obce, alebo aj VUC. No a vtedy sa vlastne dá nájsť také riešenie, že teda sa zapoja cez zdieľanie ďalšie objekty, ktoré práve keď v čase týchto prebytkov, napríklad v lete,
preberajú túto elektrickú energiu napríklad na napájanie klimatizácie, kedy sú veľké teplá a vlastne si znižujú potom tie vysoké účty za chladenie. Čiže to je potom zmysel takéhoto riešenia a je to veľmi, veľmi úspešné a účinné. Viem aj konkrétne, ale teraz vám ich nechcem nejako venovať. Jasné. Ja som napríklad počul o Trnave, kde napríklad v Trnave si posúvajú energiu z hokejového štadióna na tie základné školy. Presne tam to nejako využívajú, čo som sa dopočul ešte z minulosti. Áno. Takže presne tak. No a čo sa týka tých legislatív alebo nejakých technických zmien, ktoré by podľa vás pomohli najviac? Čo by malo prísť ako ďalší taký logický krok v rámci tej komunitnej energetiky? Z tých legislatívnych zmien ono je pomerne náročné aj sledovať všetky tie zmeny, pretože je ich pomerne dosť. Nie všetky sú úplne pozitívne, ale niektoré teda väčšinou teda smerujú k tomu, aby sa to sprehľadnilo nejakým spôsobom. Z Európskej únie je v podstate veľký tlak na to, dokonca aj smernica vyšla na to, aby sa celkové tá legislatíva zjednodušila, aby ten postup pripájania obnoviteľných zdrojov napríklad a vôbec riešenia týchto problémov ohľadom obnoviteľných zdrojov, aby sa zjednodušil prístup, aby sa to schvaľovanie urýchlilo, aby jednoducho netrvalo veľmi dlho to povoľovanie a podobne. Najťažšie to majú práve veterné elektrárne ako obnoviteľný zdroj, kde sa musí riešiť EIA, ktorá pomerne dlho trvá. A potom sú tam ešte ďalšie podmienky od prevádzkovateľa energetickej prenosovej sústavy a tak ďalej, kde teda naozaj všetko toto splniť nie je jednoduché a potom ešte vstupuje do toho aj verejnosť. Takže z tých obnoviteľných zdrojov to majú pomerne najťažšie, preto aj ten postup energetiky veternej alebo veterných obnoviteľných zdrojov na Slovensku je najpomalší. Ale teda tiež už nastali určité pozitívne kroky aj v tejto oblasti. Množstvo investorov už pripravuje spustenie takýchto elektrární, ak už neboli už aj spustené. Takže aj táto oblasť sa určite pohne. Ďalej, len teda podobne ako geoterm, ktorý relatívne dlho sa rozvíja a kde máme ešte by som povedal, lepšie podmienky ako pri tých ostatných obnoviteľných zdrojoch. Dobre, posunieme sa troška ďalej na tému spotové ceny. Z pohľadu našich Loxon partnerov vieme, že mnoho firiem už funguje na spotových cenách. Dočítal som sa, že od januára dokonca zaviedli možnosť využívať aj tieto spotové ceny v rámci domácnosti. Ako to vnímate vlastne vy? Oplatí sa? No, to je otázka všeobecná a samozrejme ako komu. Takže to je veľmi dôležité si zvážiť, či sú pre vás tie spotové ceny výhodné alebo nie. Závisí naozaj, či ste priemyselný podnik s nejakým druhom výroby, alebo či ste skladová spoločnosť, ktorý máte konštantnú spotrebu, alebo máte zariadenie, administratívnu budovu, kde je nejaký diagram spotreby a tak ďalej, by som povedal. Čiže naozaj treba si to nechať spracovať ideálne energetickým auditom alebo teda špecialistom v rámci podniku, ktorý sa zaoberá nielen energetikou ako energetik, ale ako energetický manažér a analytik. To znamená, že človek, ktorý tieto veci vie predikovať, vie to spočítať a má v tom prehľad, ako to aktuálne beží, čo to je vlastne ten spotový trh, musí vlastne ovládať. No a spotové ceny sú známe tým teda, že sa menia v čase a že teda majú určité kritériá, na základe ktorých sa menia, sú priamo napojené na trh s elektrickou energiou a tým pádom môže to priniesť aj určitú výhodu, ak viete ten trh sledovať. Na to zase automaticky vzniká významná požiadavka pre systémy, ktoré vám umožňujú vlastne tieto informácie sledovať online. To znamená, že vy musíte byť naozaj dostatočne včas informovaní o zmenách, ktoré sa pripravujú na trhu, aby ste si vedeli tú spotrebu podľa toho prispôsobiť a potom môžete z takéhoto trhu profitovať. Presne o to sa staráme aj my. Vlastne presne to dokáže naša tá riadiaca jednotka, ktorá presúva tieto ceny, teda respektíve vníma ich a potom ich vieme aj presunúť do tých iných spotrebičov a tak ďalej. Takže na základe toho na to vie priamo reagovať.
Dobre, a čo týka domácností, tieto spotové ceny oplatia sa podľa vás? Tak v období, keď máme zastropované ceny elektrickej energie, pomerne akože na relatívne nízkej hodnote oproti spotovým cenám, ktoré sa pohybujú na tom trhu, tak je to diskutabilné, či sa to platí. Skôr by som povedal, že nie. Ale situácia samozrejme sa môže kedykoľvek zmeniť. Môže nastať uvoľnenie toho zastropovania a vtedy samozrejme je to potom otázkou naozaj vedieť, vyznať sa v tom, pretože zase presne to platí, že pokiaľ sa v tom nejakým spôsobom neviete orientovať, tak lepšie radšej, keď do toho nevstupujete. To máte jak s tradingom, hej. To znamená, že je to v podstate trading, hej. Lebo to máte, vlastne musíte vedieť predikovať priebeh trhu a na základe toho si stanoviť teda, že koľko kúpim, koľko predám tej elektrickej energie. Pokiaľ mám zdroj, pokiaľ nemám zdroj, tak len nakupujem. No a vtedy samozrejme aj v tom rodinnom dome už na ten nižšej úrovne sa bude dať nejako optimalizovať si vlastne náklady na tú cenu, dokonca mať z toho aj zisk. Ale samozrejme, pokiaľ sa do toho pustí bežný občan, ktorý o tom nemá prehľad, tak môže na tom len stratiť. Pokiaľ by to bral niekto ako podnikanie v domácnosti, hej, tak samozrejme, keď sa to zastropovanie zruší, bude mať väčšiu možnosť sa nejakým spôsobom hýbať a bude mať možnosť získať nejakú výhodu, ale teda musí do toho vstupovať s tou, by som povedal, vedomosťou, informáciami, nejakým systémom, ktorý mu to umožňuje sledovať, ktorý mu dá možnosť správne predikovať. Jasné. Dobre, tak spomínali ste aj tie audity, ako to cca vlastne funguje. A keďže robíte tie audity budov, kde najčastejšie nachádzate vy tie chyby alebo tie zbytočné straty? Je to tým, že sa energia zle riadi, technológie nie sú správne nastavené, alebo sa len nevyužíva tá automatizácia naplno? Určite, že bez tej automatizácie to už nemá celý zmysel. To znamená, že kvalitný informačný systém, monitorovací systém minimálne a potom ešte možnosť aj do toho nejakým spôsobom zasahovať, to už je vlastne to riadenie, tak určite závisí od teda druhu tohoto zdroja, či to máme na rodinnom dome, alebo či to máme na nejakej hale, budove a podobne v podniku a v akom rozsahu, aké výkony sa tam pohybujú, aké toky sú tam, tak od toho závisí, aký by som povedal, na akej úrovni ten systém si môžete dovoliť, alebo je dobré, vhodné ho inštalovať. Samozrejme, že riadiaci systém z jadrovej elektrárne nebudem inštalovať na rodinný dom. A zistil som aj takýto prípad som zažil. Áno? Konkrétne v Záhorskej Bystrici, áno, jeden pán si nainštaloval riadiaci systém. Jak to dopadlo potom? No zle, preplatil. Jednoducho zbytočne vyhodené náklady a efekt bol taký, že také systémy tam mal ešte dva. Jedno na vykurovanie, jeden systém riadiaci aj monitorovací a to vykurovanie sa delilo na dva systémy. Jeden bol radiátorový, druhý podlahový. Každý sa fungoval samostatne a potom sa stalo, že jeden zlyhal a druhý ho chcel nahradiť. A keď vám zlyhá radiátorový systém a podlahový ho chce nahradiť, tak zvyšuje teplotu až na neúnosnú hodnotu, čiže nad 40 stupňov a dopadlo to popraskaním kachličiek s podlahovým kúrením. To je taký príklad nevhodného použitia riadiacich systémov. Aj keď teda drahých. No tak to aj s takýmito vecami sa stretávate vo vašej profesii, ako vidím, čo je dosť zaujímavé. Dobre, poďme už troška ďalej. Máme tu vlastne takú tému, že pohľad do tej budúcnosti. Čo podľa vás môžeme v najbližších rokoch očakávať v oblasti fotovoltiky, smart riadenia alebo tej energetiky všeobecne? Aké technológie alebo prístupy už fungujú v iných krajinách a u nás to zatiaľ tak nefunguje? Áno, no, čo sa týka tej budúcnosti, tak zatiaľ to vychádza veľmi pozitívne, čo sa týka obnoviteľných zdrojov,
pretože už v Európe celkovo je ten postup týchto technológií významný a do budúcna vyzerá, že bude ešte významnejší. A to vďaka práve tomu technologickému pokroku, ktorý stále pokračuje a ešte sa neskončil. To znamená, že nie sme ešte na nejakom super vrchole, že už sa nedá nič vylepšiť. Takže ambiciozne ciele aj samotnej Európskej únie to nejak urýchľujú, pomáhajú tomu. V podstate to aj rozbehli na začiatku. Ale v súčasnosti sa snažia to nejakým spôsobom, napríklad, jak som spomínal, zjednodušením tej legislatívy alebo toho schvaľovacieho postupu, aby to schvaľovanie bolo jednoduchšie. Tlačí do toho a dokonca to teda aj sleduje. A takisto dáva vysoké prostriedky alebo veľké prostriedky dotačné, čiže na tie dotácie. Čiže bez tých dotácií z Európskej únie by to samozrejme ten výhľad nebol a do budúcna sa plánuje, že tie prostriedky budú neustále, že sa nebudú nejako škrtať. Čiže tým pádom ten vývoj by mal pokračovať pozitívne. No a samozrejme sa stále objavujú nové materiály. Teraz sa hlavne hovorí o tej oblasti akumulácie, pretože najväčší problém obnoviteľných zdrojov, ktorý robí problém v podstate všade vo svete, je, že sa nedá tá elektrická energia dlhodobo nejako skladovať, že sa musí okamžite využiť a podobne. A teda sa vlastne veľmi podporuje teda rozvoj akumulátorových a batériových systémov, aj v súvislosti s elektromobilitou, ale aj v súvislosti s ukladaním tejto obnoviteľnej elektrickej energie. A vzájomnou kombináciou vlastne týchto akumulačných systémov a obnoviteľných zdrojov a elektromobility sa dá veľmi výhodne optimalizovať v podstate zelená energia a jej využitie. Čiže tým pádom sa dá zabrániť aj tzv. Tým blackoutom, pretože tie vlastne vznikajú ako medzistupeň nedoriešenia rovnováhy medzi obnoviteľnými zdrojmi a akumuláciou elektrickej energie. Podobne to bolo v Španielsku, kde priznali, že v podstate reguláciu práve preto nezvládli, lebo nemajú doriešenú ešte akumuláciu. Nemajú nainštalovaný dostatočný počet kapacity tejto akumulácie. No to bolo zaujímavé, to bolo vlastne pred 2 mesiacmi, kedy sa to stalo. A potom nedávno sa to stalo aj v Prahe dokonca. Áno, ale tiež to závisí od toho, že na jednej strane sme povolili veľký nárast, vysoký nárast inštalovaných výkonov, ale pritom nesledujeme nárast akumulačných výkonov, ktoré sa tiež pripravujú, ale idú oveľa neskôr, pomalšie a sú tiež relatívne investične náročné, čiže nejde to tak rýchlo. No, ale pokiaľ sa dobehne ten vývoj aj v tejto oblasti, tak tieto blackouty by nemali byť nejakým veľkým ohrozením. A celý to bolo na nejaké 2 dní, alebo 1 deň? Myslím si teraz istý v tom Španielsku a Portugalsku. Áno, to bolo dokonca viac ako 1 deň. Áno. Takže nás na Slovensku to môže dostihnúť tiež? Pokiaľ si dáme pozor na reguláciu a máme sa o čo opreť, že na jednej strane možno aj ten mix nám vlastne robí dobre, že nemáme taký mix, jak majú Nemci napríklad, ktorí tam nemajú to jadro, hej. Že to jadro na druhej strane, ktoré si zrušili, tak im v podstate skomplikovalo ten mix a tým pádom a Španieli toho jadra asi tiež nemajú veľa. Takže je to určitý stabilizačný prvok, ale nie je regulačný. Jadro je ako základný stabilizačný prvok, ktorý drží vlastne základ, ale nedokáže regulovať. No. Ale zase dokáže udržať v prípade nejakú nestabilitu frekvencie a dá v podstate nejaký taký pilier, o ktorý sa to vlastne oprie, ale zase bez tej akumulácie pre obnoviteľné zdroje to nepôjde. Čiže takisto, ako niekto hovorí, že však jadrou nahradíme obnoviteľné zdroje, alebo opačne obnoviteľnými zdrojmi nahradíme jadrové zdroje, to je absolútny blud, niečo takéto tvrdiť. A to má byť mix, ktorý sa má vzájomne doplňať. A každý má svoje plusy a minusy, svoje výhody a nevýhody. A vzájomnou kombináciou sa môžu vlastne kompenzovať tie nevýhody. Jasné. No presne tak. No a v podstate ja tu mám pre vás ešte takú jednu otázku. Ak by k vám dnes prišiel nejaký bežný človek a povedal, že chcem začať riešiť energiu vo svojej domácnosti alebo firme rozumne, čo by ste mu poradili? Na čo by si mal dať pozor a kde by mal vôbec začať?
No úplne začiatok je, a to je ten možno aj taký ešte problém, ktorý stále je nedoriešený, a to je kapacita siete, ktorý v prvom rade si musí teda overiť u distribučnej spoločnosti, aké má možnosti v danej lokalite ohľadom rezervovanej kapacity, koľko teda si môže dovoliť nainštalovať, aký výkon si môže nainštalovať, a potom samozrejme do budúcna ten rozvoj v tej sieti sa samozrejme môže meniť a bude musieť prípadne rátať s nejakými dodatočnými investíciami. Či už ten investor toho zdroja, podľa toho, aký je veľký, ale takisto aj distribučná spoločnosť. Čiže tam ide o to, aby sa nejakým spôsobom komunikovalo dopredu a vlastne sa riešili tie prekážky, ktoré tam vznikajú. Takže toto je jeden bod, že jednoducho v prvom rade kapacita. Či je, alebo nie je. V druhom rade si treba správne vybrať dodávateľa, čo tiež nie je také jednoduché, pretože zdá sa, že ich je veľa, ale nájsť takého kvalitného, ktorý to spraví aj kvalitne, aj za dobrú cenu, tak samozrejme to nie je také jednoduché. Väčšinou teda sa odporúča si urobiť nejaký výber a nespoliehať sa len na jednu referenciu alebo jedno odporúčanie. Takže tam, a potom, čo sa týka návrhu, samozrejme mať urobený projekt, kde budú zohľadené všetky tieto kritériá vrátane protipožiarnej ochrany. To znamená, aby tam neboli nejaké vlastne neprofesionálne riešenia, aby tam neboli nejaké náhrady, aby tam boli jednak kvalitné prvky od fotovoltických panelov po striedače až po montáž. A tá, aby bola teda naozaj na takej úrovni, aby nebolo možné vlastne nejakým spôsobom dojsť k vážnym poruchám. Dobre, ja nadviažem vlastne poslednou otázkou, že ak by ste vy dnes stavili ten svoj vlastný dom, ako by ste ho energeticky vyriešili? Tak ja už som také niečo aj prakticky vyskúšal. V podstate ja osobne som sa rozhodol, že najlepším príkladom, ako niekomu niečo vysvetľovať a hovoriť, ako to funguje, si to sám vyskúšať. Presne. A tak som sa vlastne pustil tiež do inštalácie, ale najprv samozrejme pred tou inštaláciou, než sa rozhodnete pre obnoviteľný zdroj, treba si uvedomiť, že v akom stave je ten rodinný dom. Pokiaľ je to novostavba, tak väčšinou to nebýva taký problém. Tam už mať navrhnuté priamo pri novostavbe, alebo to dodatočne nainštalovať na tej novostavbe. Ale vždy je to lepšie, keď je to už v projekte pred výstavbou. Ťažšie je to pri starších rodinných domoch, ktoré už sú nejakým spôsobom v nejakom stave, ale v prvom rade treba teda sa venovať energetickej efektívnosti samotnej stavby, to znamená zateplenie. To ako úplne na začiatok musí byť budova v nejakom stave, lebo už keď nie je zateplená, máte tam nainštalovanú fotovoltiku a potom zateplujete, tak zase musíte nejakým spôsobom dávať dole fotovoltiku, aby ste mohli strechu zatepliť a tak ďalej, čo je teda dosť náročné. Takže v prvom rade tá strecha musí byť v poriadku, zateplená, aby sa už do nej nezasahovalo a potom na tú strechu sa dá inštalovať podľa toho, že ako je orientovaná, aký má sklon a tak ďalej, tak ako sa má správne navrhovať fotovoltika. No a potom vlastne sa zvažuje aj to, že či teda budete používať vlastnú akumuláciu, to znamená vlastnú batériu, alebo budete využívať len virtuálnu batériu siete. Jasne. Čiže tam tiež sa treba rozhodnúť z hľadiska investície, z hľadiska množstva energie, ktorú potrebujete, podľa inštalovaného výkonu spotrebičov, od toho, že či máte elektrické vykurovanie alebo pôvodné plynové vykurovanie a tak ďalej. Takže napríklad, keď je plynové vykurovanie, tak sa zvažuje ešte aj výmena plynového kotla za tepelné čerpadlo, ktoré vlastne potom je napájané s tou elektrickou energiou z fotovoltiky v kombinácii s batériou. Čiže v Nemecku napríklad je už ten trend, že už fotovoltiky bez batérie ani neodporúčajú. Že v podstate inštaluje sa už aj podľa, neviem, či tam nejaký predpis nemajú, že už práve z týchto dôvodov tej stability a z tých, aby neboli príliš veľké prebytky do siete, tak sa inštalujú batérie. Samozrejme, u nás je to problematické v tom, že je to investične potom náročnejšie.
že vlastne tá návratnosť sa trošku predĺžuje, keď sa tá baterka inštaluje, ale zase z hľadiska funkčnosti a možno aj z hľadiska potom využiteľnosti, hlavne keď pribúda elektrický automobil alebo elektromobil do domácnosti, čo tiež už nie až také nečasté, tak potom tá kombinácia vlastnej baterky a baterky elektromobilu má dostatočnú kapacitu na to, aby absorbovala všetky prebytky. Čiže potom vlastne vám tá inštalácia obnoviteľného zdroja plne pokrýva aj vykurovanie, aj jazdenie elektromobilom. Čiže a to už keď vám takýmto spôsobom vychádza takáto nezávislosť, tak v tom prípade už tá investícia začína byť zaujímavá aj z hľadiska návratnosti. Kde už tie hodnoty sú už aj pod 10 rokov. Ale bežne sa pohybujú okolo 10-12 rokov. Ale v prípade aj rozumného narábania, toho nabíjania, vhodného časovania práve s podporou inteligentných systémov, ktoré potom môžu tú návratnosť oveľa posunúť nižším hodnotám. Presne tak. Áno, tiež presne o to sa staráme a kvôli tomu je dobré mať ten miniserver a tú riadiacu jednotku, ktorá toto všetko dokáže. Pán Jaras, možno ešte nejaká posledná vec, čo by ste dodali? Aké nejaké odporúčanie nakoniec pre odborníkov? Nejaké také vaše posolstvo? No odborníci väčšinou už sú zorientovaní, tí väčšinou vedia, o čo sa jedná. Skôr pre laikov, ktorí majú možnosť také obavy z toho, že fotovoltika sa neoplatí a že sú to také vlastne vyhodené peniaze a podobne, tak tých by som chcel nejako potešiť, že sa nemusia tohoto až tak obávať. Pri naozaj správnom a rozumnom návrhu a hlavne využívaní tá návratnosť tu naozaj sa významne znižuje alebo teda zrychľuje a tá návratnosť je pomerne zaujímavá a súčasne ale riešite možno problém globálnejší, ktorý ani možno si človek neuvedomuje, že vlastne znižujeme emisie, znižujeme znečisťovanie životného prostredia, znižujeme hlučnosť dokonca pri elektromobilite, samozrejme, a nie len to, že emisie sa znižujú. A samozrejme, keď sa budú tie zdroje, ktoré čistejšie zdroje ešte vo všeobecnosti viacej rozširovať, tak aj konečný dopad tej spotreby elektromobilu bude ekologickejší. Presne tak. Tak pán Jaras, ďakujeme veľmi pekne, že ste si našli čas. Ďakujeme za váš zaujímavý pohľad a skúsenosti z praxe. Takže verím, že sa tu niekedy stretneme a pobavíme sa aj na nejaké ďalšie zaujímavé témy. Ďakujem pekne za pozvanie a som rád, že táto téma je teda stredobod vašej pozornosti a môžem potvrdiť, že z toho, čo by som o tom mohol hovoriť, by sa dalo teda naozaj oveľa viac. Ja som zatiaľ, by som povedal, sa pohyboval tak po povrchu. Keby sme mali ísť do detailov a do konkrétnych príkladov, tak si myslím, že by sme ešte mohli v budúcnosti tieto veci otvoriť. Rozprávať aj na hodinku ešte navyše. Dobre, tak touto cestou ďakujem aj ja poslucháčom a divákom za pozornosť. Sledovali ste našu prvú premiérovú časť podcastu V rukách automatizácie a verím, že sa uvidíme pri ďalších zaujímavých častiach. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem. V rukách automatizácie. Podcast Loxon.